Doriči, čo sa tu deje? Razia! Neserte ma! Ale to čo bola pre Boha? No tak buď to bola dvojnásobná sebevražda, alebo ešte je to tak úlísko, že si sa celá domalovala. Prečo, a ty čo tu mávaš to bezdalko? Čo im chceš porozbíjať celý byt? Ukludni sa! Kto tu strieľal? To by som rád vedel, kto tu strieľal. To bola pukačka, čo? Jak vo fazuli moja. Banán, to ty si strieľal! No a kto iný? Ty kretén, ty bagor! Čo si robil? Čo sa rozčuješ? Čo si si cvrkla? To kalhočie. Banán, môžeš mi povedať, čo si strieľal v mojom dome? Však muchy lietali, ne? Som ich musel troška zlikvidovať, víš ako? Víš, čo ja neznášam? Keď mi v mojom dome okolo mojich uší lítajú gulky. To neznáš. Hej, moja takto od teba, ale počujem prvý raz. Banán, dofrast, ešte raz mi povedz, prečo si strieľal v mojom dome. Však, už... Takže prečo? Však už není kde strieľať. Čo mám ísť na ulicu a strieľať tých chuďákov, dôchodcov, čo dostali vánočný príspevok 10 deko, tresky a 2 rožky? To mám robiť. Však sa nudím, chýba mi kruh. Aký si ty zrazu citlivý môj. Tu z môjho domu mi spravíš ementál, ale ulice ti je zrazu ľúto, však? Nie si tak trošku meký na svoju robotu? Ja nie som meký, ja mám len silné sociálne cítenie. Napríklad ku nej. Však pozri, už ju dírka svrbala, chudinka moja. Banán, víš čo? Zober ty tú svoju micinku a choď ju takedy riadne vyvenčiť vonka a konkurenciu postrýľať. Však ju stále nosíš v tých svojich trenkách, tá sa musí zgrcať z toho smradu, čo tam máš. A to kam mám ísť? Na Mars mám ísť, však je všetko tvoje, všetko máš pod palcom, všetko ti patrí, to mám ísť do vlastného podniku strieľať. No to je pravda. Veď to je váš, teda tvoj majetok, ale... Bitky sa nedajú robiť, strieľať sa nedá, chlapcov musím držať na huzde. Víš, čo ti robili magori minule, víš čo? Takto si ze šušňou robili gulky a takto ich po sebe strieľali. A ten magor ich odpaloval s tou svoju bejsbalku, debil. A pozri na ňo, ešte je na to aj hrdý. Tam si zapni PlayStation a pre mňa aj 3 dní sa hraj strieľačky. Keď není kšeft, není streľba, chápeš? Počkaj, Javinko, počkaj. Čo? Už odkáva nám tie peniaze. Nechcel zmluvu podpísať, či čo tam. No jasné, výpal netreba vybrať. Zober prca a chod sa vyblázniť. Že... Ne, že... A ty prco, ne, že zakradujem svoj štorinku. Aj Číňanov je veľa, nenosím ich domov. No ako, tam kde sú peniaze, tam musím byť aj ja. Ten chlap je už teraz vritiať pipinine gačky. No dovol, ja dnes tangáče nemám. A keď má v tej škole taký chuliga... Čo? A keď ma v tej škole takí chuligáni naserú, takto ich rozmačkám, takto a potom ich zabetónujem, prco a ty budeš Míša. Pomalý Bánko, ťahni sa tak rýchlo nestávajú. Vidíš. No už poďte. Nejde to len o veľa. Tu máš kľúče od Klej 7 a nie, že mi zadrbete interiér. Ja mám dať čo ešte rozrobené na záchode.